Zdar borci, toto nie je môj typ videa. A na to som tu ja. A dneska ideme robiť lavicu. Zväčšíme odraz, posunieme ho. Nech to aj flipnú, kedy môžem. A ja nejdem ďalej obkecávať. Nech to stihneme všetko, tak môžeme ísť na to. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Ja som mentálny a mentálni sa nemôžu zverejňovať na mentálne siete. Takže máme tu prvý testovací pokus. To je 100-krát lepšie. Po tom, čo sme tam dokončili odraz vyvýšený, ktorý je perfektný, som s ním veľmi spokojný, tak ideme dneska tu na koniec tohto dokončiť, lebo posiela to už rok mimo a nechcelo sa nám to riešiť. A môžeme ísť na to. Takže klopka je úplný banger, posiela presne tak, ako som dúfal. Plynulá je, už ten koniec ide presne na dvojku. Jediný problém je, že je tu blato, ale to teraz nevyriešime. A idem ju teraz uhladiť, nech vyzerá normálne, ako keď vidíte post na Instagrame, perfektný hladký. A pôjdeme spraviť lavicu do takého shapeu, že nikto nepochopí. Takže môžeme ísť na to. Sme to nádherne našejpili, ale nejaké individuá, 3 konkrétne sa nám to rozhodli pojazdiť a spraviť stopy, keď to bolo ešte mokré. Takže to je, hodne ma to naštvalo. Aj klopenku sme dokončili, už nám ju aj pochválil majster Miňo, čo sa často nedeje, takže to je úžasné. A ideme toto dokončiť a dostať sa k dvojke a z toho niečo spraviť, lebo na ňu je taký zajímavý speed. Pár dní sme robili mimo kamery a vznikol tu nádherný dopad v tej tretej variante. Aj keď hodilo by sa mu trochu shapeu, ale tam Čoko vlastne za ten čas spravil schodíky nové. A dostaneme sa tu a vlastne z tejto dvojky, aby sa dalo ísť aj na El Clasico, tak sme vytvorili vlastne X-kovú dvojku. Spravili sme jej pekný odraz, alebo no ten už existoval trochu čaptavý, ale tu sme spravili dopad, s ktorým som aj spokojný. A dneska ideme sa venovať sharkfinu za dropom a zároveň včera sme ešte museli opravovať drop, lebo keď sme došli, bol rozobratý na viac kusov a celý vyťahnutý zo zeme, ale za hodinu sme ho mali pokope našťastie, takže je to všetko v pohode. Môžeme ísť na to. Tu bol teda sharkfin, z ktorého už sme kúsok odkopali a vlastne, lebo on bol akože dobrý, ale reálne strašne veľa techniky to bolo a krátky dopad hneď do klopky, tak sme sa rozhodli, že vlastne nahradíme ho klopkou, za ktorou možno bude nejaký hrb, z ktorého sa bude dať skočiť do nej a hlinu, keďže z tohto je extrémne kvantum hliny, tak dáme tam a tým pádom tá klopenka prvá v esičku bude nádherne vysoká a ešte doladíme napojenie do druhej, lebo aj to je na nič. Takže môžeme ísť na to.
Dáme si to druhou variantou. A trochu mi tá kamera zlieza dolu, ale čo už. Nosebong. A esíčko, juj, ty vole, som ho trošku mimo dal. Bowner, naskakováčik, shark fin. Wow. A bohužiaľ, a skok, ktorý musela parta kreténov dojebať. Tak druhý rán, dotiahnutá helma, mohlo by byť lepšie. One foot. A domáňa dvoječka. Nosebong. Manuál. Nosebong. Dvoječka. A do esíčka. Nádherný bowner. Tu má tento transferový jump, ktorý milujem. Shark fin. A blbosť, ktorú museli idioti úplne že dodžubať. Ale dneska už sa ide ukončiť celé toto videjko, ktoré pozeráte už neviem koľko, snáď už je dlhšie, jedno z tých dlhších. A je to jedno, no je to posledné building video z tohto spotu, lebo ideme na nový, lepší, väčší, ktorý už proste má všade výhody. A na môj televizor.